stredu 21. júna zavítal do Čace medzinárodný beh mieru. Je to najdlhší štafetový beh s horiacou pochodňou, ktorý prebieha cez viac ako 140 krajín sveta. Medzinárodný tím bežcov privítal primátor Čace Milan Gura. Dnes sme vyštartovali slovenskú časť tohto behu, ktorá má niečo vyše 400 kilometrov. Tento beh beží vlastne prakticky po celom svete. Momentálne sa beží európska časť toho behu. Celkovo sa beží asi po 150 krajinách sveta. A vlastne celý cieľ, kam vlastne dobehneme, je v Bielorusku v Breste, kde bude vlastne finále celého toho behu. Dnes teda bežíme do Zázrivej a čaká nás trať. V podstate skončíme budúcu stredu až niekde pri Bardejove. Takže toto je tá naša slovenská časť. Beh mieru symbolizuje a vyjadruje odveku túžbu po miery, prítomnú všade na svete. Jeho poslaním je prekonávať politické, sociálne, kultúrne a náboženské hranice medzi jednotlivými národmi a ľuďmi, ako i hranice v nás samých. Túto snahu symbolizuje mierová pochodeň putujúca z krajiny do krajiny, od človeka k človeku, od srdca k srdcu. A tá pochodeň pre nás symbolizuje mier. My sa snažíme po ceste vlastne odozdávať túto pochodeň z ruky do ruky. Nech už sú to starostovia, primátori, prezidenti, alebo aj deti v školách. A snažíme sa o to, aby každý ten človek, ktorý tú pochodeň podrží, do nej vložil svoje želanie. Želanie pre mier, želanie pre svojich susedov, pre svoje mesto, pre svoju obec. Myslíme si, že to je úžasná vec, keď vlastne ľudia vidia, že takúto vec môžu urobiť pre mier. Tá pochodeň není úplne lahúčka, ale keď nám tí ľudia do nej vložia tie svoje želania, tak sa nesie v podstate sama. Peace run, peace run, peace run, peace run. Sister.